Majster sveta Dingli N je späť. Čauky mňauky, víta vás Myšík a dnes si pozrieme tretie kolo Tata Steel Chess Open 2024 a začneme hneď partiou súčasného majstra sveta Dingli N-a, ktorý vyhral od zápasu majstra sveta svoju prvú partiu. Priatelia, predtým ale dnes si pozrieme tento masaker, tak nezabudnite dať odber tomuto kanálu a like alebo komentár do videa. Alebo pod video. Každopádne, Dingli N mal čierne figury a je s indickým super talentom Gukeshom a pozrite sa, čo sa stalo v tejto partii. Zahrali také úplne veľmi pohodové, dokonca sa to aj volá to otvorenie, že piano, taká talianská hra. Takže klasika, úplná klasička. Takéto otvorenie, teraz je napadnutý strelec, on ho teda nechcel dať, takže zahral Sb6. Dáma na B3, bielý zosiluje tlak na F7, ale stále sa nič nedie. No a tu už teda ten Dingli N zahral také akože záväzné G5, aby toho strelca poslal čo najďalej a robí malú rošadu. No a teraz v podstate ten Gukeš stojí pred rozhodnutím, že či spraví malú alebo veľkú rošadu. A on sa teda vzhľadom aj na tú rozbitú pešiakovú štruktúru na kráľovskom krídle toho čierneho rozhodol, že spraví veľkú. No, ale pozrite sa, aké veci sa začali diať. Ten Dingli N teda hneď išiel jazdec H5 a vlastne jednak ohrozuje toho strelca, prípadne ten jazdec môže naskočiť na takéto veľmi dobré kryté pole F4. A Gukeš samozrejme, tým, že tá väža je hneď ako keby v centre, tak sa snaží otvoriť to centrum a cez to centrum sa dostať vlastne na kráľovské krídlo toho čierneho. Zobral. A teraz tu visí samozrejme pešiak na E4, ale treba dávať pozor, lebo ten biely by si hneď zaktivizoval veže, prípadne by mohol zahrať nejaké strelec na D3. Ukážem iba tak veľmi v rýchlosti, že ak by zobral, môže dojsť veža. Dáma povedzme uhne niekde na, môže ísť na G6, prišlo by napríklad zobral. A môže dojsť aj takéto niečo ako strelec a D6. Je to kryté vlastne vežou a dámou vezme a on si vlastne tú figuru doberie tu. A tým pádom ten biely získa ako keby nejakú takú výhodu. Do tohto teda nechcel ísť, preto zahral G4, napadol toho jazdca, ktorý vlastne kryje aj toho jazdca v centre. A je to taký paradox, že vlastne ten čierny hraje na tom kráľovskom krídle zatiaľ, kde v podstate by ideálne mal akože stáť a nejak tak akože skôr to otvárať na tom druhom krídle. Ale Dingli N je majster sveta, vie čo robí, prišlo jazdec na H5, výmena v centre, berie to práve s tým strelcom, ktorý akože je tu tak latentne napadnutý a kryty vlastne iba tým pešiakom na C7, takže Cd4. Dáma na E4, teraz už je to trošku iná situácia, že to zobral, prišlo veža na E1, napadol, dáma ustupuje na H7, akože toto je veľmi taký, že ťažký ťah za čierneho, ale veľmi pekne to našiel. Dáma sa vracia do obrany, no a prichádza taká prvá, nazvem to, chyba, ktorú ale ten čierny hneď využil a chopil sa šance. Tu trebalo ešte teda trošku ako keby zosiliť, možno zahrať nejaké strelec na D3, dáma na G7 a tu môže dojsť niečo také ako jazdec na G6, napadnú tú väžu, on ju brať samozrejme nemôže pešiakom, pretože je vo väzbe, takisto ak by ju chcel zobrať dámou, tak je kryta vlastne so strelcom, takže sú to také akože jedovaté ťahy. No asi by ustúpil väžou niekde na D8 a partia by samozrejme pokračovala, ale je to taká akože šialená kombinácia, možno taká menej ľudská. Takže on zahral väža na D2 a tá jemnostka, ktorá tu ako keby teraz chýba, že väža na E1 nie je vlastne ničím krytá. No a to ten Dingli N vlastne hneď využije a pozrite sa, Sd7, taký akože veľmi tichý ťah, necháva dokonca pešiaka na B7 si zobrať, ale toho nechceme úplne vyhodiť, pretože vlastne by sme si otvorili slopec na nášho bieleho kráľa. Takže on ide Sd3, teraz vkladá vlastne tu ten ťah. On vstupuje dáma na G7, napokon aj nemá veľa možností. A Sf5. Zatiaľ stále akože ten biely sa drží, nie je vidno, že čo sa má diať. Zobral toho na F5 dáma je napadnutá, on teda vstupuje na G5. Dáva väžu do väzby s kráľom a zároveň tá väža napadá aj jazdca, zároveň sa dostáva aj na túto
na túto piatú eradu, z ktorého sa vie vlastne veľmi jednoducho teleportovať potom na kráľovské, na dámske krídlo bieleho. Tak, prišlo dáma na B5, veža na E8, veža na E3. Opäť taká mini ako keby nepresnosť. Všimnite si inak, že vlastne tie veže on umiestňuje na tú diagonálu, ako keby chcel prekryť vlastne šach na toho kráľa. A tá dáma tu stojí inak akože zaujímavo, ale veľmi dobre, veľmi dobre. Môžeme hovoriť o v podstate takej trošku, akože, že tá dáma zamestnáva dve veže a ešte plus jazdca napadá a ten jazdec je krytý dámou. Takže vlastne dáma na seba, dalo by sa povedať, že viaže v podstate 4 figúry, čo je akože enormne výhodné za čierneho, ale enormne nevýhodné za bieleho. Išlo jazdec na G7, napadol, výmena, necháva tú dámu. Teraz mohol ten biely ako keby ísť do koncovky a zjednodušiť to, zobrať, ale táto koncovka je výhodnejšia, alebo oveľa výhodnejšia pre toho čierneho. Nielen preto, že biely má opešiaka viacej, ale v podstate akože ľahšie sa to hrá práve ten jazdec proti strelcovi, ten strelec sa nemá kde veľmi pohnúť. No a čierny jednoducho má ešte ako keby nejak zaktivizovaného viacej svojho kráľa. Takže tá koncovka by bola viacej technicky vyhratá vlastne pre toho čierneho, tak do toho sa nechcel on púšťať. Takže zahral D5, snaží sa o nejakú aktivitu, prerušuje vlastne to spojenie medzi dámami a napadol toho jazdca. Ale výmena veží, zobral, teraz zase akože ten pešiak je napadnutý a ak by odstúpil vežou, tak vlastne nedostáva šach na toho kráľa, takže je to nejaké také tempo. Jazdec na B4 a pozrite sa, ako sa zrazu tie figury toho čierneho dostávajú veľmi nenápadne a potichučky k tomu bielemu kráľovi. Dáma krát B7, zobral, je napadnutá veža, musí uhnúť, veža na E8 napadol. Strelec na F4, napadnutá dáma, uhne na F5. Teraz samozrejme musíme dávať pozor, lebo nám hrozí prípadný mat na C2, ak by tá väža, ja neviem, ustúpila na D1, ale však to by sa asi musel zblázniť. No a prichádza záchranná akcia, snaží sa ako keby vrátiť naspäť so svojimi figurami s dámou na B5. Samozrejme, dáma na C7 úplne nefunguje, lebo ide väža na C8 a kráľ s dámou sa ocitnú v takejto ako keby väzbe, takže to si nemôže dovoliť. Preto by išlo dáma na B5, no a pozrite sa teraz ten záverečný koncert Dinga Liena, majstra sveta, jazdec A2 šach. Kráľ sa nemá kam pohnúť, iba jediné pole na D1 ide, dáma na B1, šach, kráľ na E2, dáma na G1, krásny prevod, rozi teda zobrať so šachom priamo, ustupuje kráľ, jazdec na B4 sa vracia, zase dáva takýto nepríjemný šach. Kráľ ide na, už úplne do centra, na D4, dáma na E1 a tu sa dostávame vlastne do situácie, že veža, ja ho skúsim vyznačiť zelenou, veža sa vlastne nemá nikde pohnúť, nemá kam sa pohnúť, pretože všade vlastne by sme ju vyhodili. Je to taká zvláštna situácia, už v podstate v tejto chvíli ten biely úplne prehráva, on zahral ešte veža na D3, dáma, on to ani nevyhodil, on zahral dáma na E2, no a v tejto chvíli po veža na C3, teda uhol s tou vežou, dajú sa ako keby meniť dámy, ale to samozrejme nebol jeho zámysel, on dal šach a tu vlastne tomu bielemu normálne natvrdo hrozia maty. Prišlo kráľ na C4, veža na E4 a v tejto chvíli sa Gukeš vzdáva, pretože mu v podstate hrozí 7-ťahový mat, ktorý si môžeme aj ukázať, kráľ na B3, dáma D1, šach, veža C2, môže to zobrať jazdec na C2, no a tu už iba také akože nejaké, ja neviem, že G3 zahra, veža na B4, dáma krát B4, jazdec B4 a po nejakom, ja neviem, kráľ na A3, dáma na B1, strelec E5 ešte akože takýto nejaký šach si tu môže dať, ho vyhodíme, ale vlastne on sa tomu matu jednoducho nevyhne a dáma na A1 je mat. Takže on sa proste vzdá, lebo ten mat tu je jednoducho vynútený, ale pozrite sa na tú finálnu pozíciu, do akej sa dostal, úplne to sú romantické šachy. No a ideme na partiu číslo 2, pretože tam tiež bol rezultatívny výsledok. Partia číslo 2, uzbecký veľmajster Abdusatorov úplne rozmontoval veľmajstra Maxodla, ktorý teda prehral aj včera, takže má takú teraz ako keby malú ošádu, že dve prehry za sebou a musí byť asi úplne frustrovaný, ale pozrite sa na tú partiu, pretože ten bielý iránsky veľmajster
mal teda fantastickú pozíciu a zahodil to, až by som povedal, že TS tu hodne. Čo sa stalo? Stalo sa teda, zatiaľ sme stále v otvorení. Tu si bielý vytvoril taký akože predsunutý bod na D6 z pravého šadu, SF4, teraz rozdí SD6 a vlastne napichnutú dámu s vežou. Ten čierny teda akože kašle na to a snaží sa dokončiť vývin. Išlo SD6, napadol. A teraz v podstate v tejto chvíli sme v 11. ťahu a bielý už vie získať veľkú výhodu, získať tú kvalitu, tú vežu na F8. On ešte teda vložil túto také ako medziťahy, že chcel byť nepríjemný, dáma E3. Ešte krásne ten bielý vlastne zahral jazdec D1, aby tú dámu dal preč, dáma na E6. No a teraz z nepochopiteľných dôvodov, proste asi všetci z nás, čo to pozeráme, by sme tú vežu jednoducho vyhodili. Zobrali. A bielý má proste materiálnu výhodu, áno, počíta sa tvári, že je to taká akože možno lepšia pozícia pre bieleho, ale proste máme kvalitu a whatever. On sa rozhodol proste zahrať jazdec na F2, čo teda je pre mňa nepochopiteľné. Áno, z optického hľadiska stále ten bielý má ako keby takú prevahu v centre, ale prečo nezobral tú kvalitu? Drevo je drevo. On ustupuje vežou a teraz pozrite sa, ešte tá dáma s vežou vlastne vytvárajú tlak na pešiaka na E2 pred bielým kráľom. Tak akože sám Max Odlo sa dostal do takejto situácie, pre mňa nepochopiteľnej. No a zrazu tá partia naozaj už pôjde iba dole vodou. On sa ešte teraz snažil, napadol tú dámu, išlo G4. Ešte stále vlastne tu má také útočné možnosti. Pozor, je napadnutá veža, tá veža je krytá. Stále akože má výhodu, má takú akože pozičnú výhodu, zobral. No a tu sa vlastne dostávame tiež ešte k takej zaujímavosti, veľká pikuška, on to zobral teda, je napadnutá dáma. A pozor na to, on teda sa vynašiel takým spôsobom, že zobral jazdec na CP, čo je asi najlepší ťah. To znamená, že ak by bielý vyhodil dámu, tak aj čierny vyhodí dámu. A tu zase sa mal ten Max Odlo jednoducho asi, ja neviem, či viacej zamysleť, alebo čo, mal ešte 17 minút. Ale tá zaujímavosťou je, keď sa na to bližšie pozriete, že tá dáma z D5 nemá žiadne pole, ja to skúsim takouto farbou dať, nemá žiadne pole, kam by mohla inak ísť. To je taká akože fakt zaujímavosť. Nestáva sa to často. Takže ona je v podstate chytená. To znamená, my potrebujeme s tou našou dámou niekde uhnúť tak, aby tá čierna dáma vlastne sa nemohla nikam pohnúť. A také veľmi prirodzené pole je napríklad dáma na A3, kde vlastne je teraz ohrozená tá dáma a plus ešte bielý vlastne ohrozuje aj toho jazdca. A tu naozaj, že po tomto ťahu dáma na A3 by sa Abdusatorov mohol asi vzdať. Z nepochopiteľného dôvodu bielý zahral dáma na C2 a možno by to ani nebolo také nepochopiteľné, keby tu bolo, ja neviem, nejak strašne veľa možností, ale čo mu nechápem je, že vlastne necháva si vyhodiť pešiaka na A2, doslova núti tú dámu, tú čiernu dámu to vyhodiť, lebo však on inak sa fakt nemá, že nemá sa kam pohnúť na žiadne iné pole. On ho núti proste toho pešiaka vyhodiť, pešiaka, ktorý sa nachádza pri bielom kráľovi. To akože pre mňa fakt nepochopiteľné, ale naozaj, že v šachu je možné všeličo. No a tu sa radikálne ako keby pozícia mení. Samozrejme v prospech toho čierneho. Čierny má o dvoch pešiakov viacej, zrazu akože tu má úplne, že ruka hore, že ideme pomaly matovať bieleho kráľa. No a pozrite sa, čo sa stalo. Zobral teda jazdca, veža na B8, napadol, tuto teda už rozdia akože vážne veci, B4, šach, uhol, jazdec na D5. Teraz musí si naozaj ten bielý kráľ dávať ako keby na seba sakramentský pozor. Aby som bol férový, tak vlastne poviem toľko, že bielý má 4 figúry a čierny má za to vlastne 3 pešiakov. Takže akože tá materiálna nejaká, alebo 2 pešiakov, tá materiálna nerovnováha tu niekde ako keby taká je, ale jedna sa práve od toho bieleho kráľa, ktorý je teda úplne akože exponovaný a pod útokom. Prišiel veža na H3, napadol tú dámu a prišiel akože fantastický ťah. Za toto treba čierneho pochváliť, lebo toto sú naozaj ťahy super veľmajstrov. Veža na E3. Teraz, ak by sme tú vežu vyhodili, tak dostaneme v podstate nie, tak vezmeme, chcel som povedať, že vezmeme dámu a je to mat.
To by bolo moc jednoduché, on by nás vyhodil vežou. On to vezme jazdcom. Ide možno nejaké dáma na DTI. Dáma DTI, pešiak na ETI a jazdec na D1. Vyhodí to povedzme kráľom. A má takú akože oveľa, oveľa lepšiu koncovku. Môže zahrať D5, môže zahrať CF8, napadnúť ho. Jednoducho túto koncovku, alebo takáto koncovka by bola výhodnejšia pre toho čierneho, napriek tomu, že má ako keby o figuru menej, ale má ten kopec pešiakov, no a po veža E3 v podstate bieli, dá sa povedať, že spanika. A možno mali ešte skúsiť takúto koncovku hrať, on sa teda rozhodol jazdec na E4 a na tej šachovnici doslova vzniká taký akože neporiadok a je tu strašne veľa toho. Zobral väžu, zobral strelcom a prichádza H6, napadol toho jazdca, jazdec musí uhnúť, OK, a prichádza jazdec na B4, je napadnutá dáma. On to samozrejme nechce brať veľmi s tým strelcom, pretože by jednoducho došlo dáma krát B4 šach, je napadnutý aj tento jazdec, ale po nejakom, rozmýšľam, že... takto. Král na C1 vlastne príde asi aj mat. Áno. SB2 šach, král B1, strelec C3. Ak by išiel král naspäť, tak dáma A3, dáma B2 mat. Takže tak to by ho tu roztočil. Ak by ustúpil na E3, tak v podstate príde D5. Jazdec na C5 môže sa stať a... On ho tu úplne ako keby ošrobuje. Môže zahrať aj dáma B6 a dať ho do väzby. Môže si ešte vložiť H5. Veľmi zle, veľmi zle. No, on sa teda rozhodol zahrať jazdec na E4. Prišlo teda výmena H6, uhol. Prišlo na tom B4 spomínanom dáma na C1. On sa samozrejme snaží ten biely vymeniť tie dámy. Čierny nechce meniť. Rozí oťažným šachom vlastne s tým jazdcom niekde. Uhol teda s kráľom na E3 išlo D5, pozrite sa, jak s každým tempom v podstate ten čierny si aktivizuje figúry, alebo teda zosiluje tlak, nedá tomu bielemu vôbec vydýchnuť, akože inak strašná pozícia toto na počítanie, na taktiku. Jazdec uhol, išlo H5, teraz vlastne hrozí prozaická vidlička, on keby to náhodou vyhodil, no tak môžeme zobrať aj strelca na H3. Uhol kráľom na F2, snaží naozaj sa utiec, zobral jazdec na B3, napadol dámu, uhol, dáma D2, zobral, teda jazdca, strelec bez strelca, teda vložil si, on si tiež vložil na E2, je napadnutá väža, vyhodil, no a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože pozícia vlastne nastáva taká, že počet ako keby figur 1, 2, 3, 4, každý má dve ľahké figury, každý má dámu a väžu, ale zo všetkých tých výmen zostalo vlastne bielemu, bielý má o 4 pešiakov menej a plus, čo je teda ešte dôležité, stále ten jeho kráľ je tu vlastne pod takýmto útokom. Šialená partia, hovorím, Maxodlo mal jak natácké, najprv mohol vlastne zobrať zadarmo kvalitu, jednoťahovo, normálne, že iba vyhodiť a potom v podstate jednoťahovo mohol získať dámu. Len teda trebalo nájsť to správne pole, ktoré možno aj nebolo také ťažké, ale z nepochopiteľných dôvodov on podľa mňa psychicky z tej včerajšej prehry musí byť rozhodený, alebo niečo iné tam musí byť, lebo takýto akože super veľmajster, že by toto nenašiel, sa mi nejak nechce zdať, no a Abdu sa to akože perfektne to využil. Nuž, aj takéto dokážu byť šachy, ale my sa poďme pozrieť na partiu číslo 3. Partii číslo 3 si fond Jordan van Forest spravil trošku chuť, alebo napravil chuť po včerajšej prehre so svojím holandským súputníkom a porazil Yuwen Yun, čínsku veľmajsterku. A tu teda nastala taká zaujímavá situácia, my sa tam hneď dostaneme. Tá Yuwen Yun išla do v podstate pozície, kde je nerovnovážny stav materiálu a pre mňa je to ako keby záhada. Ona sa snažila spraviť tú nerovnováhu samozrejme s úmyslom partiu vyhrať, ale nebola k tomu donútená. A je to také, že vyslovene tú výhodu tam vidieť nie je také jednoduché. No a že sa ako keby k tomu odhodlala. V podstate toto je taká etická pozícia.
A biela v tejto chvíli teda sa rozhodla, že vyhodí jazdcom pešiaka na D5, inými slovami odovzdá figuru za troch pešiakov. A jej plán je teda, že bude mať troch pešiakov, bude s nimi postupovať niekde do dámy a jednoducho ten čierny asi bude musieť potom niekde tú figuru vrátiť a možno tej bielej zostane napríklad pešiak navyše. Hej, že niečo, asi takýto nejaký plán mala. Ale že by to bolo až tak úplne jasné v tej pozícii, netrúfam si to povedať. Takže prešli tie všetky výmeny. Akože čisto na body je to vyrovnané, ale teda hovorím, že biely má troch pešiakov a čierny má vlastne konkrétne toho jazdca navyše. Tak, aby sme boli úplne presní, toho jazdca navyše. No, ale ten Jordan Van Forest, teda on to veľmi dobre technicky zvládol. Pozrite sa, títo teda dvaja pešiaci, na týchto ona vsádzala, predpokladám, ale veľmi dobre technicky to zahral, fakt. SB7 snaží sa teda tých strelcov čo najlepšie aktivizovať, mať pod palbou tých pešiakov, zároveň vežov ako keby napadať tú figuru, že keď odíde, tak BM hneď vlastne niekde pešiaka na B4, ak by postúpil, tak BM toho strelca. Takže stále, aby to bolo také, že vlastne tí pešiaci sa nemôžu rozpohybovať a ja sa snažím svojimi figurami vlastne buď ich povymieňať a potom vlastne tú prevahu figúry ako keby využiť. Veža D2, jazdec E6, strelec H6. Tu samozrejme on takto ako keby ona takto zablokovala toho kráľa, že musí si dávať bacha na nejaké šachy, ale pole D8 je teraz dostatočne kryté, takže to je v pohode. G5, F5, jazdec na D4. No a tu sa stalo F6. Otázka je, že ak by teda zobrala na tom D4, tak prichádza vlastne veža na H6, takže taká výmena, ktorá poviem pomáha tomu čiernemu zase. A po veža napríklad D7, kde to vyzerá, že máme napadnuté obidve figúry, vlastne príde veža na A2 a to je dosť nepríjemné, lebo hrozí ako keby také matie, že ukážeme si, že vezme. Veža H3 teraz nemôže brať, lebo vlastne s tým strelcom je tu ešte vo väzbe, musí ustúpiť a veža na G2 vlastne vyhadzuje, KF1 a veža H1 by bol mat. Takže to takéto zákutia to všelijaké má, takže jazdec D4 je taký zaujímavý ťah, vidíte tu aj ten otázniček. Ale ona to teda úplne nespočítala. Asi najlepšie bolo zahrať E6 a vlastne rozbiť tých pešiakov, tu si spraviť ako keby ešte ďalšieho nejakého voľného a s tým sa snažiť ísť dopredu, lebo vlastne aj ten strelec, je to pole E8, takže to mohlo byť zaujímavé. Ale teda prišlo F6 a to už on teda využil. Zobral na E5, strelec G5, veža na E6. Vlastne tí pešiaci sa roztrhli a to je samozrejme výhodné pre toho čierneho. No a ona sa rozhodla dať vežu za dve figury. A tu sa dostávame opäť do takej nerovnovážnej situácie, že máme vežu, strelca a vežu proti strelcovi, ale tá biela má ešte stále troch pešiakov ako keby navyše. Nuž, ale práve ten strelec na B7 bol kameňom úrazu pre bielu, pretože pozrite sa, čo sa stalo, išlo C5, no a teraz po veža A1 šach, je vlastne hneď koniec partie, lebo ak kráľ vstúpi na H2, tak dávame mat na G2. Nuž, tá biela sa teda vzdala po veža A8, A1, veža A8 na A1 sa vzdala okamžite. Ťažko povedať, mne teda tá obeť toho jazdca na D5 prišla taká, že veľmi ambiciózna, ale možno práve tá Juveniu chcela využiť to, že Van Forest bol včera akože prehral, dostal ako dosť veľkú nakladačku a možno sa spoliehala na to, že bude psychicky ako keby taký labilnejší a ďalšia nejaká taká šialená pozícia nebude úplne podľa jeho gusta, ale vidno, že on sa oklepal a potom túto partiu teda s prehľadom vyhral. No ale poďme na poslednú štvrtú partiu, ktorá skončila tiež rezultatívnym výsledkom a tu pre zmenu skončil alebo vyhral Remizový král Anish Giri. Anish Giri vyhral s nemeckým veľmajstrom Alexandrom Dončenkom a čo sa mi na tejto partii veľmi, veľmi páčilo a to vám chcem aj ukázať je, ako on dokázal presunúť vlastne pozornosť a nejakú takú aktívnu hru najprv na kráľovské krídlo, potom do centra a potom zase na kráľovské krídlo. Akože veľmi, veľmi pekná ukážka, doslova akože veľmajstrovská ukážka
takej že jemnej práce, nazvem to až hodinárskej práce s figurami. Tu sme stále v otvorení, čierny má šach, zatiaľ akože nič dramatické sa nedieje. Výmena. Jazdec na G5, dobre, a tu sa dostávame k takej ako keby prvej zápletke, že prišlo H4, ten jazdec je napadnutý, ale neustupuje, pretože môže prísť na H3 dáma, ktorá dáva šach, teraz je krytá jazdcom, ale musí ustúpiť. No a v tejto chvíli to vyzerá, že vlastne ten biely stojí akože nejak veľmi katastrofálne, lebo samozrejme je tu nasačkovaná tá dáma s tým jazdcom, ale pravdou je to, že vlastne tomu bielemu nejak zásadne nič nehrozí. On môže kľudne aj možno jazdcom, potom vyháňa toho jazdca, ten jazdec vlastne sám musí ustúpiť, lebo je napadnutý pešiakom. Takže v podstate ten biely kráľ je úplne v pohodičke. No a toto si uvedomil aj ten Anish Giri, ešte zahral jazdec E4, teda napadol dámu, dáma na F3, iba G2, aby tú dámu mohol vyháňať. A on si teda pokryl toho jazdca, samozrejme snaží sa tam ako keby udržať ten tlak, išlo veža na D1, A6, aby teda jazdec neskočil na nejaké pole na B5 a tu toho neotravoval. No a po jazdec na C2, teraz ten čierny sa vlastne rozhodol tak zaujímavo, že asi väčšina z nás by sme možno uvažovali nejakým takým smerom, že F5 alebo veža E5 a nejaké, ja neviem, prevody a podobne. A on naopak, on sa stiahol s dámou, akože takýto ťah za to by si určite zaslúžil proste výkričník, ak nie dva. Pretože veľmi taký náročný ťah, že vlastne mám dámu blízko superovho kráľa, ja s ňou napriek tomu idem naspäť. A celé ťažisko hry preniesol na chvíľu do stredu. Pozrime sa na to, čo sa dialo. Prišlo C6, dáma F4, F5, kráľ G2. F3 napadol jazdca, uhol s ním uhol. D5, takže vidíme tu takú zápletku ako keby v centre, veža na D7, vidíte, že aj tie veže ako keby stiahuje viacej do centra, veža D3, veža F7, dáma D2, už sa vlastne všetko odvíja práve od toho pola D5, trošku teda ide naspäť, ešte tu majú také akože lavírovanie, vymenil, veža na D4, veža na E5, OK, E4, ten biely to akože otvára a fakt naozaj to vyzerá, že všetko sa teraz deje vlastne v tom centre, čo je aj pravda, ale on teda veľmi šikovne zahral A5, tuto vlastne nepúšťa na to pole B4 žiadne nejaké figúry, ale hlavne on si tam robí také predsunuté pole, prípadne pre jazdca, a jazdca samozrejme nejde vyhodiť, lebo by sme došli vlastne takto o vežu, takže on zahral dáma na D3, išlo C5, stále v podstate platí to, že tá jedna napadnutá väža, že ak by zobrali jazdca teraz s väžou, tak ide väža na D5, je napadnutá dáma, ak to vezme dámou, vezmem väžu a vlastne mám kvalitu viacej, túto partiu akože ľahko, poľahky vyhrám, takže toto nie je možné. No a on potom C5, ten biely sa teda rozhodol zahrať F4. F4 teda napadnutá väža, opätovne napadnutá väža, stalo sa zobral väžu. Jazdec na B4, teraz vidíme to predsunuté pole, ktoré si tam Anish Giri nachystal, je napadnutá dáma. A ten jazdec, aj keď je na dámskom krídle, tak on v podstate práve cez to pole je buď C2, alebo niekedy aj D3, vie sa vlastne veľmi rýchlo dostať do toho tábora bieleho. No, musí ustúpiť s dámou, takže išiel dáma na B5. Toto ma inak zaujímalo, som sledoval, že presne, že čo tuto by sme ako keby zahrali, že vlastne visí ten pešiak na B6, ak by som uhol s dámou, tak mi vlastne visí vieža na E8. Je to také ako keby všelijaké, že či mám brániť toho pešiaka, alebo vlastne, že čo máme robiť. Ale pozrite sa na Aniša, on zahral v tejto chvíli vieža na C8, obsadzuje voľný stĺpec, hlavne teda ho tu zaujíma zrejme pole C2, odkiaľ môže dávať čachy, takže úplne sa vykašľal na všelijakých nejakých tuto pešiakov. Išlo k LG1, teda aby to nebolo jednoducho s tempom, a hneď ide, že F4, že vlastne tu má nachystanú jednu cestu a tu si otvára hneď ako keby druhú cestu pre toho kráľa. A tá dáma zrazu na tom B5 stojí úplne komicky, lebo je na dámskom krídle ďaleko od svojho kráľa a tomu kráľovi vlastne hrozia doslova žmaty. On to vyhodil, dáma to vyhodila, išlo dáma na D7, teraz akože hrozí zobrať väžu, tá dáma sa prípadne môže aj vrátiť naspäť, no lenže po väža na F8 sa v tejto chvíli biely vzdáva. Vzdáva sa, pretože mu hrozia proste strašne veľa matov, v prvom rade mu teda hrozí šach na F2 a vyhodiť väžu, a to
jednoducho on tu nevie ako keby nejako ani môžeme si ukázať nejaký kooperatívny variant veža na D1, napríklad, že by sa stalo, tak ide dáma F2 šach, král H1, dáma môže dojsť na F3 a ide vlastne o tú vežu. Čo ešte môže zahrať? Môže, ja netuším, veža na C1, veža na B1 povedzme môže zahrať, zase dáma F2, král H1, dáma na H4 šach môžeme spraviť, keby išiel, neviem, král na G2, tak teraz presne, akože máme tu aj veža F2 šach, asi aj toto stačí úplne v pohode, král G1 a teraz naskočíme práve tým jazdcom na D3, vlastne chránim tú vežu, hrozí povedzme nejaké dáma G5, to je úplný koniec. Úplný koniec, jemu tu nič nepomôže, ani nejaké, ja neviem, šachy, že na E8 by si dal šach, pôjde král G7, dáma D7 a schová sa král H6 a vlastne je úplný koniec. No, Aniš teda to fakt vychytal, veľmi pekná taká svižná partia, by som povedal, ale teda čo sa mi hlavne páčilo, bolo to dáma H3 a že sa vrátil dozadu na E6. Akože, ak by som mal vypichnúť jeden jediný moment, tak toto považujem naozaj za také veľké veľmajstrovstvo. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, budem sa tešiť na ďalšie stretnutie pri štvrtom kole. Nezabudnite odoberať, lajkovať, komentovať a vidíme sa pri ďalších partiách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.